Tak dnes je našim cieľom Logárska dolina v oblasti Solčava v Slovinsku. Malo by to byť aspoň takéto krásne. No a dnešným cieľom je aj nejakých 1500 výškových... To mi nikto nepovedal, 1500? No, nejakých 60 km, ale to už bude niekde tam v tých kopcoch, taký okruh. A zase sa vrátime tu do Logárskej doliny. Takže myslím, že nás čaká krásny deň. Počasie vyšlo na jednotku, ešte ani nie je taký hit výpek. Tak ideme si to pošlapať. Čau. Držíme si palce. No, tak prišli sme s vodopádom, ale skoro nič to nie je, lebo je asi dlhodobo sucho. Takže niekedy na budúce. A dole Logárskou dolinou! Hej! No, tak dneska sa už trápime o dosť viac ako včera. Zadky bolia, nohy tiež, ale nejak to dáme. Teraz sme narazili na takúto skrytú dolinku, menej navštevovanú, skoro nikto tu nie je. Tu som. Asi aj za to, že si to musíte pošlapať. Slovinsko je úžasné, fakt. Dnešná pizza je tu na vrchole. Najvyšší bod dneška. No, dobojované na dnes. Ráno sme asi mysleli, že to ani nedáme. Nohy ťažké, nohy kotvy. Celé telo bolelo. Zadok, všetko, chrbát. Starí ľudia, čo vám poviem, no ale máme to za sebou, bolo to krásne, Slovensko je fakt nádherné a perfektné na bajkovanie. Krásne, toto je, určite sa tu vrátime veľmi ešte. Odporúčam, veľmi. Perfektné. Díky, čaves.